Čaute ľudia, zdravím vás a vítajte pri dnešnom už treťom let's play na hru Shakes and Fidget. A ako môžete vidieť nové, čo mám, tak vám hneď ukážem, čo sa nového stalo alebo čo sa udialo za to, čo som natočil. Takže dostal som, ako môžete vidieť, nový Epic, ktorá je helma. Tak nejak, no. Túto helmu epickú 114, 3 veci. Takom v pohode, no. Tu je lepšia obrana, ale ja som si vymenil, lebo ma predsa a dostal som, jupi, nice, dostal som elixír na väčšinu života a máme teraz už skoro 954 000 života, čo je dosť pomerne na to, ako sme mali teda predtým iba nejakých 650, Som sa napil trošku, ešte sa napijem. Do prdele som si oblial notebook. Mi to tu skrátuje. Počkajte. Nevadí. Tak. Počkajte, je to tu tak trochu do prdele. Musím to niečím utrieť. White, please. Ja som tu. OK. Takže som tu zase naspäť. Takže to sú také najnovšie veci zatiaľ, čo som získal teda, a ktorý som dosť spokojný s nimi a je tu nejaký hráč, našol sa teraz myslím dvaja online momentálne. Teda všechno, je nás tu už pomerne dosť. Kľudne, kto hráva na serveri 15, tak sa ozvíte mi, napíšte do komentáru. Môžete sa pridať na dotechu. No, zháňame ľudí, kľudne teraz môžete prísť, pretože ešte zháňame pár ľudí. 3 miesta máme ešte voľné, takže zháňame pár ľudí. A dobre. Ja si pozriem brojzírnu. No, to som to nič, to už som pozeral všetko dneska. Podzemie som teraz skúšal jedno, ale nemal som Yetiho ešte prvého. Tu máme. Dáme si tento tu. OK. Vidíte, že už len 3 levely a budeme mať veci na tomto účte, takže no teda nie, ale no od stovky padá vecko, takže nemusí nám padnúť presne na stovke. Uvidíme, podľa toho, ako budeme šťastie. No, dobre, ideme si pozrieť na druhý účet teda. Som dal hospodu už a neviem, ešte to píšu. Som v cechu samozrejme VDC. Máme tu aj pár LPčkárov v tomto cechu, ale takže dneska som získal túto hĺvku, ktorú teraz používam, hlavne na podzemie, ale si ju dávam, teraz používam vlastne túto, ktorú mám na pardon, to mám na inteligenciu, pretože chcem mať väčšiu inteligenciu, hlavne na súboje proti druhým mageom, aby som ich mohol dať. Nič zaujímavé tuto v obchode a tu tiež nič moc takého. Som teraz dal jedno podlenko, no neukážem vám to, lebo mám túto tu hospodu, ale potom to ešte ukážeme. Tak, tu sa 17, neviem prečo prepadá. Takže čo mám také nového? Neviem, tu som rukavice som ukazoval, teraz som dostal nový look, ktorý nie je nejak extra dobrý, ale už je lepší než tento, no. Hlavne tým damageom je dosť dobrý. Toto už by som... Asi to tu ešte nechám, toto predám, už toto mi je na nič, toto má lepšie než ďalej. Toto si tu ešte nechám, neviem na čo to tu skladujem, ale tak pre istotu, keby niečo neviem. Tu máme podzemie, ako môžete vidieť, už som na 5, teraz pred chvíľou som dal 4, teraz som to akurát zapol a čo som si klikal trošku, takže som dal plemenočného gula, ktorého už asi už nedáme teraz asi, neviem, máme 20 hubičok, takže 25 goldov, 20 hubičok, preboha, trepem. Dáme teda nejakú tú výpravu. Ďalej som kúpil toto včera v obchode, ale to je len našťastie. Zišlo by sa niečo lepšie. Pak by som uvidel, teraz by som potrebujem zohnať nejakú zbraň, alebo teraz by som chcel aspoň zohnať nejakú, ktorá bude mať veľkú obratnosť a bude mať aj dosť dobrú plnku.
Aj toto by sa mi mohlo vymeniť. Tieto tri veci by som možno také novšie trošku. Tam už máme toto slabé, pretože to ukáž. Pozrieme sa do obchodu, či nemáme niečo. To je nič. Dva obratnosť. Tam nemám nič takého dobrého, iba tento a to je. Opasov nemám žiadny nejaký taký zbrojený kľúč, no. To je len, keby bola obratnosť, tak by som to aj kúpil, no ale tak to stojí jedno vyššie, že to je na prd. Nemám tu nič také zaujímavé. OK, môžeme sa pozrieť na ďalší účet. Tak, som si pozrel, už tu mám hospodu. Dostali sme hubičku a nemáme jazdecké zviera, tak si ho hneď aj môžeme kúpiť. Tak si kúpime v stani. Pronajmeme si toto. Pozrieme sa na Elixir 4. To už zajtra nám končí. To nám končí ešte to test budeme musieť si skúsime. Nemáme žiadny obratnosť Elixir, ale sa napil trochu ešte. No a potom máme zvecka a tu máme nejaký vár. Môžeme to preskočiť na náš. Väčšinou tam vždycky máme protivníkov na tomto účte, pretože taký najmenší z nášho cechu a ďalší, môžeme pozrieť do 3, 4, to už asi nedám, ale dal som ho aj 5 som dal. Dobre, dáme preskočiť protivníkov, takže som hrdina bitvy. OK, takže sme to vyhrali, dostali nejaké skúsenosti. Zase tu sú nejaké toky, tak si sa prihlasím. Dáme si hospodára ešte predtým sa pozrieme. Musíme podzemie. Počkajte, pozriem sa niečo. Dobre. Skúsime to pod záchod teda. To sme nedali, nevadí. Takže dáme si túto 14 minút, tak dáme túto. Dobre. Zbrojírne máme nič moc veci. Celkom slabé a teraz neviem, že viem, že zbraň, keď som menil zbraň moju, tak sa menila na inú klasu. A neviem, či to funguje tak aj pri veciach, trebárs. Že by som skúsim kúpiť túto helmu. Treba, že dáme túto helmu. Upadol tam nejaká zbraň. Tá nie je moc zbraň. Takže by sme šli do vecka. Pretože tam aj tak chce niečo hodiť. A tak tam hodím túto helmu. Ale môžem tam hodiť aj toto? Asi už nie, lebo to už je z vecka. Áno, dostali sme ju. S inteligenciou, takže dostal som helmu s intom, ktorú škoda, že to nie je na silu. No, lečníka to je, ale škoda, že tam nie je sila. To by sa mi zišlo, keby to bola helma na magea. To je celkom pekná intka. Ale nevadí, sme naplnili vece trošku. To môžeme teda predať, pretože to nám asi k ničomu neujde. Ale počkajte, ja to môžem to dať zatiaľ v podstate na varák, tam nie je žiadna helma teda. Ale nie je to žiadna helma, tak zatiaľ. To len tam tak, aby mal trošku brne, potom to vymeníme. A doplňanie teda, no. Mohol som skúsiť zberiť aj toto, to by sa možno že zmenilo, neviem. Pozrieme ešte na účty, tu mám zatiaľ pár vecí ešte, to potrebujem doplniť. Už mám luk, ktorý som, myslím, že aj v nejakom dieli už ukazoval, tam som, alebo no, neviem, proste som ho kúpil to. Z obchodu, ktorým padol taký dobrý, takže tu mám už dobrý luk. Odtiaľ tu nemám ešte, ale aj tak nejaké dobré veci. Tento epic, obratnosť helmu som skúpil sem. No toto tu už bolo. Ešte budem potrebovať opasok a počkajte, ja sa pozriem ešte do všeho obchodu, či tam nemám niečo lepšie. Nič, tak toto 328, pozriem sa na magea. Počkajte, pozrieme sa na magea toto.
Tam je lepšie, to by som mohol kúpiť potom. To kúpim asi na Major. Dobre, napijem sa ešte. OK, a už budeme za chvíľu 157 level. Mám pár XPčkov, to už dneska spravíme. Snaď, ja sa len čeknem, koľko natáčam. OK, 10 minút. Môže povedať, hospoda tu je. Tu už máme. Pozrieme sa na koľko ešte máme. Tu máme ešte na 11 dní, tu máme ešte dosť. Dobre. Ja si vylepším jak trochu staty. Dobre. Dal som si do inteligencie trochu a musíme ísť trochu Snislavy, ale to zase prehrám proti niekomu určite. Toho by som nehol teda určite. Toto je z nášho cechu. Toho by som snáď dal. Neviem. Musíme... To je Moro Stanley. Toto a ja som... ja som taká dobrá pozícia, to som aj nevedel. Belíček. Skúšal máme zautočiť, pozrieme si to. 67, tak by som ma nedala. Nejaká slabá sa neviem na svet. Ja skúšala dvakrát, tak nám dal utočiť. Ona som mu dvakrát dal. 25 hneď. Musíme ísť teda tu Snislavia. Skúsime toto, že by im to veľký život trochu, ale dá nás asi. Nám dá v pohode, myslím. Teraz som mal trošku lak. OK, dostal som 50 goldov od nej a album. Ešte som, už mám album, mám zatiaľ 6% ešte len túto. Dáme tu hospodu teda a počkajte, ešte som to podzemie, vidíte, toto som dal teraz a teraz dám asi tohto zúrivého vlka. Už aj, myslím, že aj hneď teraz, keby som keby mám hubičku, aby som vás zautočil, no nemám. 14 by... počkajte, pozriem sa čo mám, no, dobré, mám lepšie. 14, 16, či tam má toto. OK, pozrieme sa sem, tu hospoda už tiež. Hubičku, takže mám už dve hubičky. Ja skúsim. Teraz neviem, ktorý je z nich najslabší. Pozrieme to, dám si Google. A si to väčšinou takto pozerám. Na svojím podzemí, pozriem si to všechno kliče a kúkneme si to, treba máme tam 7, to je, koľko to je? 6. podzemko, 7, 8, takže 6, 7, 8, ok. Takže 6 a tam máme 7. Ten má obratno 2400, to je dosť silný, to vlastne nedám. A teraz, ja ho tiež nedám, to som skúšal a už iba tento draktem na dietu. 5, pozrieme sa. 5, draktem. Ježiš, niečo som to klikol preboha. Zle. Ktoré to je toto, no? A 5. draktem, no toho nedám určite, ten je silnejší než je ty. Takže, asi ten zelenkavý gremlin pôjde prvý podľa mňa, to neviem. Môžeme skúsime aj zautočiť, dáme hubičku na ňo. Ale asi ho nedám pravdepodobne. To bude veľa vyhýbať. No. Moc mi neostalo. Na taký 1, 2 hity ešte, to by som aj dal, no. Uvidíme to. No, ten pôjde asi najrýchlejšie. Dali sme ho nice, toto bol trošku lag. Ako si mohli všim fakt trošku lag, ale dali sme ho, to je dobré. Už mám skoro 98 level, ty vole, dneska sa mi podarilo vďaka tomuto elixíru dať už 2 podzemia, alebo 3. Ktoré som nemohol dať. Čože je dobré. Prečístujem 61 podlažných podzemí, mám už 70 ešte, ale... No a teraz tu máme už... Tu máme bažošrov, toho už nedáme, takže teraz pôjdeme... No možno ho dáme, uvidím, pozriem sa teda aké má, ale... Pôjdeme na... Asi prvého dáme Yetiho teraz, týchto tu, čo sme tu. Čo tu je? Asi, lebo... Len si musím trošku vylepšiť silu ešte. Keď dám toto, tak mám 860 000, to nedám asi.
Je 150, 25 kritik a to mám, to mám, to nie, to je lepšie, toto helma, než toto. To je lepšie o dosť. No. Pozrieme sa na tohto. Otočíme na ňo. Trošku som naplnil album a postúpil som si. Mám novú najpozíciu, ak som si nevšimol. Môžem to prepísať, dáme najpozíciu novú. A hneď si prepíšem aj pozemka, toto už mám hotové. Pekne, ešte takto. Sorry za Skype. Zase trochu, teraz tu som na 8 už. 4 a tu som 5, samozrejme tuto už. Som si neprepísal, tu som prvý, na prvom, ok. Dobre, dáme si ešte hospodu tuto, pozrieme, či tu máme, to tam máme nič moc. Dobre, tak, ok, takže to by bolo fakt pre dnešný diel asi všetko. Dúfam, že sa vám tento ďalší let's play páčil. Zo šejka a už možno o 2 diely, alebo o 1, o 2 diely, alebo už možno, že aj na budúcom dieli už budeme mať možno, no na budúcom ešte nie, tak ešte 2 diely a už by sme mohli možno, že získať vecko. Takže uvidíme. A som zvedavý, aký nám padne potom Epic, na to sa strašne teším, na to vecko, na tomto účte, fakt. Toto je vlastne môj účet, ktorý som si sám vyleveloval, sám som si vyleveloval tu. A akože nie je to najväčší level, pretože teraz mám tento, ale to je kúpený účet, takže môj ako osobne, keď som si sám vyleveloval, je najväčší tento účet, toto 97. Ale budem sa ešte snažiť, zatiaľ mám 4 účty, ale budem sa ešte snažiť zohnať ďalšie účty. Ešte pár. Chcel by som nejakú 200-večku level, alebo nejak tak kúpiť. Uvidíme. Že ak bude nejaká ponuka, alebo ak niekto, kto ma sleduje, kľudne môžete ponúknuť účet, kúpim za malú hubičku trebárs. Možno, ale uvidím, no. Alebo keď chcete, kľudne môžete aj darovať účet, pre mňa by to bolo good, keby ste mi darovali nejaký účet, kľudne môže byť aj 50, ale mne to je jedno, mne to nevadí, ak by ste boli takí dobrí. A okej, to by bolo asi všetko teda pre dnešný diel, takže ja sa s vami lúčim a uvidíme sa v ďalšom dieli našej série Shakes and Fidget, takže čaute.